Veľký futbalový sviatok sa ponúkol v stredu na ihrisku v neďalekých turčiansko-teplických Diviakoch, potom čo začiatkom augusta futbalisti 5-ligového Dynama postúpili po víťazstve nad 6-ligovou Vavrečkou do druhého kola slovenského pohára. Všetci v klube, ale aj celom Turci sa okamžite začali tešiť na 23. august. Na programe bola naozaj futbalová paráda, keď zverenci trénera Jozefa Šina vyzvali na domácej pôde prvoligový MFK Ružomberok. Matej, poď. Ligové mužstvo každý rok nezavíta do takýchto regionálnych futbalových súťaží, takže naozaj veľký sviatok. Že do Diviak pricestoval atraktívny súper a išlo naozaj o veľkú futbalovú udalosť, počiarkli nie len slova trénera Jozefa Šina, ale svojou prítomnosťou aj stovky fanúšikov, ktorí futbalistom vytvorili výbornú kulisu. Hostia v bielých dresoch začali od úvodu potvrdzovať rolu favorita a už v 7. minúte sa zásluhou Gereca ujali vedenia. 10 minút pred koncom prvého polčasu Ruža zvýšila na rozdiel dvoch gólov, keď Gonšora v bráne prekonal Bobček. Myslím si, že sme mohli vydržať dlhšie 0-0. Škoda toho, že v 8. minúte sme dostali gól, alebo v 6. a už potom ten Ružomberok sa tiež ukludnil a už to zobral do svojich rúk. No ale myslím si, že sme predviedli bojový výkon a to sme chceli dosiahnuť. Keby dlhšie vydržíme 0-0, to by možno bolo zaujímavejšie. Lebo gól sa dá ťažko, ale lepšie ubraniť. No. Ani v druhom dejstve hostia nepoľavili, no aj domáci naďalej podávali výborný kolektívny výkon, ktorým jasne dokázali, že sa im pred prvoligistom netrasú kolená. Výborne bránili a nedopustili debakel, ktorý možno niektorí neprajníci očakávali. Veľa šancí sme nepremenili, ale myslím si, že domáci boli na nás dobre pripravení. Chcem im aj za to pochváliť. Fakt, asi sa tomu venovali, ale mali sme spustu šanci, mali sme dať viac gólov, ale sme spokojní. Bolo to ako na každý. Za prvé, my sme v nedeľu mali svoj majstrovský zápas, ktorý sme Smolne nezvládli, takže my sme si v utorok niečo povedali, čo ideme hrať. Hráči to plnili maximálne zodpovedne a ten výsledok je adekvátny v priebehu stretnutia. Ružomberku sa v druhom dejstve podarilo prekonať domáceho Gonšora v bráne ešte dvakrát. Najskôr v 59. minúte zvyšoval Múdry a 10 minút na to uzavrel na 4-0 v prospech favorita Tučný. Tak sme s tým cieľom aj prišli. Vyskúšali sme si veľa vecí do ofenzívy. Verím, že ich nájdeme aj v lige. My sme vedeli, že hrať proti nemu otvorenú partiu nie je. Náš cieľ bol byť adekvátnym súperom, čo sme splnili. Nedržali sme to, že sme chceli dlhšie držať bezgólový stav, ale boli sme im dôstojným súperom. Ja súperovi blahoželám a prajem mu všetko najlepšie. Slovna v kape. Mali sme tam pološance, možno, že sme niečo mohli využiť viac rýchlych protiútokov alebo zo štandardných situácií, ale vyslovenú golovú príležitosť sme nemali. Sú to profesionáli viac menej, že boli oddychnutí, boli živí, majú viac nabehané ako my z loptu vedia, takže všetko, vo všetkom boli lepší, my sme sa im mohli vyrovnať iba v tej bojovnosti. Mnohí fanúšikovia na to čakali a v 61. minúte sa dočkali. Na ihrisko za Ružomberok nastúpil kanonier Martin Boďa, rodak z nedalekého malého Čepčína, ktorý pred Ružomberkom obliekal dres martinského Fomatu. Paradoxne práve v pohárovom zápase, keď Fomat čelil Ružomberku, si tohto rýchlonohého útočníka všimli ružomberskí tréneri a zakrátko sa stal veľkou oporou tohto mužstva. Mám tu kamarátov a poznáme sa, tak cítil som sa tu dobre, som rád, bývam tu tak nedaleko, takže ten zápas mal pre mňa také čaro. Ja si myslím, že to má svoje čaro, tento slovenský pohár, lebo presne o tom to je. Pre obec to je vlastne sviatok a pre nás by to malo byť povinnosť a myslím si, že pre obidve strany, aj Diviaky, aj Ružomberok si tento zápas užil. No my si pamätáme, keď sme ešte proti nemu hrali pred 5-6 rokmi v Belej, no a teraz môžeme sa pozrieť, kde je on a kde sme my. Možno, že ide hlavne o tú trénovanosť, že keď človek sa snaží, tak sa dostane vyššie. Ja si myslím, že Diviaky podali dobrý výkon, dobre hrali, držali sa statočne počas celého zápasu a myslím si, že nemajú sa za čo hanbiť. Pre Ružomberok povinné víťazstvo pre domácich zápas, ktorý naozaj odohrali dôstojne a s odsťou. A možno povedať, že išlo o stretnutie, ktoré sa zapíše do dejín, lebo v doterajšej histórii klubu ŠK Dynamo Diviaky išlo vôbec prvé meranie si síl s účastníkom najvyššej slovenskej súťaže. Pre turčiansky klub to tak bol navyše aj taký predčasný darček k veľkým narodeninám. O rok máme storočnicu, takže sme to chceli sem dosiahnuť, keď sme vedeli, že Ružomberok je v druhom kole.
tak to prvé kolo v Ovarečke sme chceli zabrať, aby sme to sem dotiahli. No. Aby aj tí fanúšikovia mali trošku odmenu a tak. V stredu odohrali druhé kolo Slovnaft Cupu aj hráči Martinského Fomatu, ktorí sa o 7. večer pod umelým osvetlením predstavili na ihrisku 6-ligovej Šalkovej. Zverenci trénera Norberta Guľu úlohu favorita splnili. Zvíťazili 2-0, keď sa presadili Satina s Mlynárom a postúpili do tretieho kola.